ja som Mareček, dneska vás vítam v takom videu. Dneska vydali tu veľký update, ale veľký 120 a tu je nový Dizzy Footy Pain. Pain si skúsime až na budúci kamaráti. Oni hodia strašne rýchlo, ja sa bojím hrať. Ja sa dostím. Dáme si 6-7. Dobre, dáme si 67. To je fixer. To je dobré. To je také, to nechápem tomuto, ale to je furt také. Kamaráti, aby ste nevedeli nový update. Aby ste nevedeli, tu je nový update presne. Takže dneska robíme aký escape dneska. Takže hej. Dobre kamaráti, našiel som tu watermelon. Bereme. Aby ste nevedeli, tu je nový update. Takže dneska vydali tu speed update. Aha, nevíte. Taký hovorím vám už je po Vianociach, takže dal som si 67. Alebo robíme to. Okay. Dobre kamaráti, videli 7, ale som si dal 6-7, alebo som 6-7. Dobrý sídlom. On to vám pravdu. Dobre. Ne. Však tu nič ani není. To je obraz. Takže dneska vydal veľký update Granny Reimagined, aby ste vedeli. Takže zničený. OK. OK. Troška divné aj to. Dobre, niekedy si vyskúšame aj Pain mode, no. Aby ste bezpečili. Wow, ide OK, no. Okay. Ne, to je guastu, ne. Našiel som safeky. To čo je za hra? Dobre, máme tu safeky, lebo to je feeder verzi. Ne, ja poviem toto. Ne, kamaráti, musím nájsť handwheel. To má to potrebuje. To je zaseknutý. Ide OK, fajn, no. Ale nehovorím to. Takže ja nehovorím na tom nič, no. Aj. Čo? Tu ani vôbec nebolo. A čo? To nič nehovorím to pravdu. Takže ja potrebujem Dobre kamaráti, sú naše štikačky.
Dneska vyšiel ekranný remagine, nový update, ale to je seed verzie. Takže toho vôbec nebolo, ale to je OK. A zase na budúce si skúsime Pine extrémne. Takže ešte vidie niektoré chvíľka, ale nemoc, takže zeme niektoré má dve zeme prázdniny. Zeme prázdniny, takže... Ne. To je najhorší si. OK, zďal, máme. Yes. Kamaráti, nebude tuto. Ideme si skúsiť, či tam bude. Uvidíme, či tam nebude. Či tam bude, či nie. Dobre, kamaráti, som našiel. Dobre, sem. Ideme sa pozrieť. Nebude, ne. Musím to vedieť, či tam bude. No jasne. Yes, bol to ľahký, takže kamaráti, keby sa vám videjko páčilo, dajte like, odber. Čau! Idem sa tak, ahoj. To nevadí, čau.